Čaute, tu je Andrea Saki a dneska vám ukážem, čo som si kúpila asi za posledné 2 mesiace. Neviem to úplne presne, ale akože také asi najnovšie moje kúsky. Strašne som sa v poslednej dobe zaťažila na strapce. Tuto sukňu som si kúpila dávnejšie už, neviem kedy, ale proste dávnejšie. Je moja obľúbená a preto ho chcem ukázať. Je z manga a už asi nebudú mať. Je celá taká, že kožená a má strapce, zozadu je taká istá a tu má také lemovanie, alebo jak by som to nazvala, takže tu mám veľmi rada. Neviem, prečo ma zachytili tie strapce teraz, ale proste dosť. Potom asi naposledy som si kúpila toto sako, alebo jak to mám nazvať, takú bundičku. New Yorkery, čo by ste asi vôbec nepovedali, že je odtiaľ. Akože strašne sa mi ľúbi. Strašne dobre to vyzerá a nosím to dosť často, aj toto to mám úplne tak pekne urobené rukavy. Sa mi to celá ľúbi, celá je tak pekne urobená. Potom neviem, ak robím ten haul zle, tak mi povedzte, lebo tak robím to podľa seba. Ako chcem. Neuveríte, ale ďalšia strapcová vec je táto bunda, ktorú úplne, že najviac milujem. Strašne sa mi ľúbi. Takáto. Tá tu milujem úplne. Tá je úplne super. Ona mi príde, jak keď ste mali tých motorkárov, tak proste je to frajerinka celkom. Potom boty som si kúpila také výstrednejšie, tiež z internetu, z Talianska som si ich objednala. Boli za dosť dobrú cenu, oproti tomu, koľko stáli predtým, že sú celé kožené. Ja si na tom celkom potrpím, hlavne pri opätkoch, pretože opätky ako také same o sebe vám ničia nohy, hej, že vraj. Takže určite lepšie, keď máte kožené a proste je to mäkké a pohodlné. Dosť sa mi tam ľúbia na nich tie ostne. Myslím, že to je fajn. Potom, čo som dostala od mami. Tieto lodičky sú teraz určite moje najobľúbenejšie. Sú celkom, sú nízke, ale akože sú krásne. Je tam fakt zaujímavý ten strieborný opätok. Teda veľmi ľubí, je to také zrkadlové a vážne nie sú vysoké, ale sú aj pohodlné aj na to, že nemajú platformu, fakt sa mi veľmi páčia. A tie sú napríklad Zalda, ale neviem, kedy ich kupovala, ale už som ich tam nevidela. A posledná taká vec, čo som si asi kúpila, čo mám vlastne aj nové teraz na mojom obchode, na Old by Saki, sú tieto okuliare, ktoré sú akože celkom obľúbené a dosť sa mi ľúbia. Zlomňa mi aj celkom idú, teda asi nejde nikomu, ale sú akože tak pekné, že v podstate idú všetkým. Takže toto sú asi moje nákupy posledné, lebo hovorím, nenakupujem moc, nenakupujem veľa, takže kľudne vám môžem ukázať potom aj také staršie veci. Mám veľa vecí, ktoré sú proste, že strašne staré, že majú aj 20 rokov a čo to kupovala moja mama a krsna, keď mali 20 a nosili to a proste niektoré tieto veci ja mám doteraz a veľa z nich je strašne pekných a úplne v pohode sa dajú aj teraz nosiť. Takže v ďalšom videu vám môžem ukázať aj tie, ak budete chcieť. A ja si myslím, že to bude fajn. Dúfam, že týchto pár vecí sa vám ľúbilo. Neviem, či býva normálne tých vecí viac v tých hauloch, aj či som vám to dobre ukázala, takže dúfam, že áno. A ak nie, tak kľudne zvládnem aj kritiku. Ďakujem vám veľmi za návrhy, za videá a určite sa vidíme. Pa, pa!